Lidl vyhlásil tento rok poslednú súťaž o nové detské ihriská, ktoré postavia v 10 slovenských mestách. Ktoré mestá to budú, záleží od aktivity obyvateľov. My už také jedno máme na sídlisku Mostná, ale samozrejme by sme uvítali takéto ihrisko, keby sa podarilo aj v južnej časti mesta. Takže poprosíme všetkých Handlovčanov, alebo aj známych, alebo rodinných príslušníkov, ktorí sú možno aj po celom svete, aby nám zahlasovali od 13. januára do 29. februára je možné hlasovať, plus pridať nejaké bonusové body prostredníctvom zahrania si hry. Súťaž funguje podobne ako tie z predošlých ročníkov. Najskôr sa treba zaregistrovať prostredníctvom telefónneho čísla alebo e-mailovej adresy na webovej stránke Lidla. Každý deň môžete poslať svojmu mestu dva hlasy. Jeden hlas je za kliknutie na kolónku Hlasuj a druhý za získanie minimálne 200 bodov v trojminútovej súťaži Bublinková party. Všetky mesta sú v podstate na jednej východiskovej pozícii. To znamená, že nerobia sa rozdiely, či mesto má 10 000 alebo 1 000 000 obyvateľov, ale o to viac možno, že bude vidieť to úsilie ľudí, ktorí budú hlasovať za takéto nové ihrisko. No čo je také úplne motivujúce, nám sa podarilo získať ihrisko Žihadielko s počtom hlasov viac ako 200 000. Takže Handlová je napriek tomu, že mám niečo do 17 000 obyvateľov a získala maximálny počet hlasov a podarilo sa nám vlastne získať aj toto ihrisko. Žihadielko využívajú deti v Handlovej od júla 2017 a v Prievidzi od júna minulého roka. Každé jedno ihrisko Žihadielko má hodnotu približne 90 000 eur. Podmienkou je, že samosprávy zafinancujú terénne úpravy pozemku, ktorý na výstavu ihriska určia. Okrem Handlovčanov bojujú tento rok o nové ihrisko aj Prievidžania a pridali sa aj Bojničania. Z 93 slovenských miest, mestských častí a obcí Slovenska sú zatiaľ Bojnice na 22. priečke, Handlová na 33. a Prievidza je 40.